Čaute všetci, tu Adam da Pixel a pokračujeme. Momentálne nachytali sme ryby, potrebujeme ich nejak odložiť. Potom konečne dúfam, že dneska už budeme mať tie datadisky výskum, lebo potrebujeme konečne, čo to bolo? Potrebujeme elektrinu. A na elektrinu potrebujeme podlážie elektrické, elektrokonduktív. A ešte potom potrebujeme čo? Dobre, najprv sa pozrieme, čo tu je. Civil Corp, kosti ZOS, potom ďalšie kosti, City Town Hall. Budeme mať každoročný festival duchov na deň spomienok v sobotu. Keď chce sa zúčastniť, príď na čas a prihlás sa. Potom bude prechádzka pamäťami cez cintorím a s požehnaním našich predkov. Uvidíme, čo to je. Nie toto. Napriek tomu sme to ešte nemáme. A nemám dostatok datadisku, aby som dal niečo nové. Ešte ani nemáme Cultivating Fans, na to tiež som zabudol. Dobre, čo potrebujeme na Cultivating Fans? Môžeme jeden. OK. Môžeme odovzdať misiu. Prvá vec, odhodíme všetky veci. Sort all. Dobre, a poďme teraz... Kde je? Koník, poď. Dobre, vyzerá, že nás asi predbehnú. A ja to možno ešte stihnem. Hi. Alice, čau. Čau. Wow, moment. Wow, dobrý som. 3, 2, 1, boom. No, čauko. Antion. Crystal, to určite nie. Fluffy Pendant. Cultivating Fans, to by sa nám zišlo. Alebo Desk Lamp. Dáme znovu Cultivating Fans. Momentálne mám to. Len teraz je otázka, ktorý to je. Ten, čo je hrozne ďaleko. Z tých 7 trpaslíkov. Alebo 7 trpasličích bratov. A to je jedno. No, kde to máme? A toto tu musím pozbierať. Bo nebudú spokojní. Dobre, aj toto. No, a teraz dáme jedno. Craft. Nie je to drahé, čiže v poriadku. Tu ešte nemáme žiadne vajíčka. To som sklamaný. A majú aj jedlo. Čo máte problém? Aha, ešte nikto nedospal. Len 69, wow. Asi toto bol ten problém. Nie. Čakaj. Koník sa zasekol. Nie, tu. Sort all, dobre. Tak potrebujeme nájsť Emily. Dobre, koň je tu a Emily je kde? Počkať. Je, ono je až tu. Tam z toho som nechcel. A máme tu Emily. No poď, moja milá. Čauko. Every time when I see my chicks and ducks. Môžeme len interact. Čo chceme? Kadol. Dobre, ešte raz kadol. A ešte raz. Veľmi ma to neuspokojí, ale čo už. No počkaj. Potrebujeme ti dať ešte darček. A to čo každý deň? A teraz zistíme, aké máme vzťahy s ňou. Už sme blízko. Vlastne keď už tu budeme, môžeme ju požiadať o ruku. Mission. Dobre, prvá vec, odovzdáme toto. Na koni to bude rýchle. A potom sa rýchlo premiestnime späť.
Kde si? Hello. No, dáme ti toto. Dám mi nož. Dobre, potrebujeme ešte postaviť ten Bridge Tower. Dokedy je tá misia? To je otázka. Bridge Tower ešte jeden deň. Chceli sme ešte niečo zohnať? Ani neviem. Uvažujem, že či to už neodovzdám tú misiu. Aha, potrebujeme datadisky. Máme niektorý... Dvojka nám končí, čiže ešte tu môžeme ísť. Aký je trh? Trh je mizerný. Čiže nič. Počkať, tade, hore. Potrebujeme koľko? Jeden datadisk. Alebo 6. To už pre istotu. Aj tak nám za chvíľku to končí, takže... No, len potrebujeme nájsť vhodné miesto, kde by sme začali kopať. Dobre, máme dostatok, máme 30, takže teraz môžeme ísť. A teraz je otázka, koľko sme potrebovali. Moment. My potrebujeme 40, sakra. Som sa sekol, potrebujeme 30 mu, 30 je dať naviac. Som si to vôbec neuvedomil. Tu už nič nie je. Dobre, budeme toto. Toto sa vždy zíde. Potrebujeme 10 a musíme to stihnúť. Uvažujem, že či najprv nedáme asi... Musíme do 4. asi, nie? Dobre, skúsim 35 zatiaľ. A my potom zoženieme ďalšie. Dobre, ideme. Bo inak to nestihnem. Na kone a ideme. Teraz ma napadlo, múzeum už otvorili, či nie? Hello? Petra, čauko. Hi, did you discover something new? Dobre, koľko je dáme? Máme 35, keby sme dali... Dám 5. That should be enough data disks. Still, if you want to expedite our research, you can submit more data disks. Dobre. The data corruption on these disks... Dobre, rátam s tým, že to bude na druhý deň. Potrebujeme získať to akvárko, lebo chcem vychovať Kings... Kingfish. Je múzeum otvorené? Nie. Počkať, koňa máme. Dobre, čiže trh je... Nedá sa nič zohnať. Môžeme skontrolovať a doplniť všetko, čo tu máme. Zdá sa mi, že niektoré veci sa zastavili.
Dobre, bronz. Potrebujeme viac, pravda, že refill. Dobre, toto dáme čarko. Štvema, že ešte nemôžeme tú elektrinu zohnať. A vidím, že potrebujeme aj posadiť niektoré veci. Toto som čo nezadal. Tak. A ešte teba. Dobre, dobre. Uhum. 49. Počkať, nie to ako. Dáme len 10. Refill a tu dáme ďalšie niečo. Čo potrebujeme? No, toto potrebujeme. Potom ty. Refill. OK. Toto tu nemáme. S čím doplní? Nemáme čarkov. A ešte tu máme čo? LED. To môžeme potom predať. Fiber cord, to tiež potrebujeme doplniť. Hrozne drahé sú tie veci. Dobre, refill, charcoal. Čo tam ešte chýba? Už len záhradka asi. No, toto môžeme. Pozbierame. Dnes je 25. To znamená, že už aj tak nemôžeme nič posadiť. Posadíme niečo bežné. O. Toto je hotové. Počkaj, keď je toto hotové, malo by byť ešte niečo iné, nie? O, nie. Toto ešte nie. Dobre, ty budeš resin. Doplníme toto. Dobre. No, myslel som si. Dobre, pozrieme sa, čo môžeme posadiť. Dobre, sort all. Toto je čo? Aha. To som aj zabudol, že máme. V ktorom držím semiačka? Toto je spring item. Momentálne je leto, nie? Takže toto tu ešte nemôžeme. Toto môžeme. Toto môžeme. Toto nie. Toto by sa zišlo. Koľko to rastie? 5 dní. Toto 8 dní, toto je 8 dní a len summer, toto tiež. Máme 700, čiže to je v poriadku. Čo posadíme? Cotton seed. Len potrebujem to dať takto. A potrebujeme rozšíriť pozemok. A jak to urobíme? Koľko máme teraz peňazí? 21. Hmm. 21 tisíc. Potrebujeme... starostovi sme sa budú dať darček. Sakra. Poďme ho pohľadať, keď nájdem koňa. No, starosta bude kde? Možno doma? Hm. Dobre, najprv skúsme... No, tu je. Hi. Čau.
tea table. I like it. You're very nice. Super, máme buddy. To znamená, že mali by sme mať zľavu. Poďme sa pozrieť. Koľko to stojí? 27. A čo môžeme predať? Mm-hmm. Asi všetko už je zavreté, nie? Mm-hmm. Akurát sme to zmeškali. Dobre, a ty Ginger. Hello. Čauka. I just finished reading a book called My Way Home. It was so good. Mm-hmm. I just finished. Dobre, to isté hovoríš. Bye. Bye bye. No, a čo teraz? Mohli by sme teoreticky nazbierať ďalšie datadisky. Tipujem, že aj tak to bude za jeden deň ukončené. Pozrime sa na mapu. Máme na výber ryby alebo datadisky. Dneska sa budeme venovať datadiskom. A prvá vec, zreštartujeme to, lebo tam sa už nedá nič vyzbierať. OK. Však len 20 goldov nás to stojí. Dobre, a máme to ihne tu. Raz, dva. Dobre, na dnes to bude všetko, uvidíme sa na budúce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť, nájdete ma na Twitteri a Facebooku, prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť, čaute.